Vitajte na Rade sú správy v slovenskom jazyku. Podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných na koronavírus 4534 ľudí, z toho u 25 boli potvrdené pozitívne výsledky. Za posledný deň jeden pacient zomrel. Hospitalizovaných je teraz 588, napojených na respirátor je už len 9 pacientov. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke covid19.rs. S uvoľňovaním nariadení, ktoré boli zavedené kvôli pandémii koronavírusu, krajiny Európskej únie začínajú otvárať svoje hranice a s tým sa pre mnohých vynára otázka, či pôjdu toto leto na dovolenku a kam. Pre Srbsko zatiaľ otvoria hranice len Grécko a Bulharsko. Grécke hranice sa otvoria konkrétne 15. júna, no len pre cestujúcich, ktorí prichádzajú z Nemecka, Izraela, Cypru, Balkánu a z baltských krajín. Odnes je na stránke e-úprava spustená služba elektronického objednávania termínov na zápis a vstupné testovanie prvákov do základných škôl. Táto služba bude aktívna do 10. júla. Ako už skôr vyhlásilo ministerstvo školstva, týmto krokom sa zabráni, aby sa v škole v rovnakom čase stretla veľká skupina ľudí a keď rodičia prídu do školy v objednanom termíne, počas tejto jednej návštevy vybavia všetky potrebné záležitosti. Ostaneme v školstve. Pre žiakov v Srbsku sa zajtra končí vyučovanie na diaľku. V júni na 8-akov čakajú záverečné skúšky a zápis do stredných škôl, ale zároveň prebieha aj zápis budúcich prvákov do základných škôl. S ohľadom na to, že slovenský jazyk je jedným z úradných jazykov vo Vojvodine, sú tu aj základné školy so slovenským vyučovacím jazykom. Podľa slov odborníkov, bilingválne deti sú vo výhode a možnosť výučby v materinskom jazyku, ktorú štát ponúka, treba využiť. Aj predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová apeluje na rodičov budúcich prvákov, aby svoje deti zapísali do slovenských škôl. Je toto spôsob, aby sme si chránili svoj materský jazyk. Keď už máme na to možnosť, je to aj prosba, aj apel na rodičov, aby zvážili situáciu a zapísali si deti do slovenskej škôl. V Starej Pazove je to základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, ktorá je výborne vybavená a myslím, že dáva oveľa viac možností ako iné školy. A ešte na záver znovu apelujem na rodičov, keď už máme možnosť, potom ju využijeme, lebo je to naše právo a štát nám to umožnil. Pre poľnohospodárskych výrobcov z územia obce Stará Pazova ešte stále platí, že si môžu dať skontrolovať svoje postrekovače, tzv. Prskalice. Táto akcia kontroly začala pred 10 dňami a doteraz bola úspešne realizovaná v Golubinciach, Krneševciach, Surduku, Vojke a Starej Pazove. Zajtra sa bude konať v Belegiši a 1. júna opäť v Starej Pazove. Je to príležitosť, aby poľnohospodári odstránili prípadné nedostatky na svojich postrekovačoch, aby tak šetrili aj po stránke ekológie aj ekonomickej. Doteraz sa ukázalo, že postrekovače spĺňajú kritériá. Akcia kontroly je bezplatná, náklady hradí obec Stará Pazova, ktorá túto službu zabezpečila cez verejné obstarávanie a vykonávateľom práce je poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica. Jediná časť v okrese Stará Pazova, cez ktorú pri pohreboch ešte stále prechádzajú pohrebné sprievody ulicami a vytvárajú tak dopravné zápchy, sú Krneševci. Blízko Krneševiec je aj diaľnica, aj priemyselná zóna. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťaž začal riešiť tento problém a tohto roku plánuje postaviť kaplnku na tamojšom cintoríne. Občania Krneševiec výstavbu vítajú. Uľahčilo by im to situáciu. Kaplnka by mala byť hotová do konca roka 2020. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťa oznamuje, že v sobotu 30. mája bude vyvážať nadrozmerný odpad z domácnosti. Tentoraz akcia pokračuje v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach. Ak občania chcú vyhodiť väčšie nepotrebné veci, treba ich vyniesť pred dom alebo pred bytovku do 7. hodiny ráno. Čistoťa pripomína, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, matrace, malé a veľké spotrebiče, pece, bicykle, klietky a podobne a nepatrí tu stavebný odpad. Ďalšia akcia bude plánovaná na 1. júnovú sobotu v oblasti Podunajska. V
piatok polooblačno, slnečných lúčov málo, bude prevažne oblačno a popoludní dážď. Najnižšia teplota 10, maximálna 19 stupňov a mierny vietor bude fúkať prevažne zo severozápadu. A budeme aj gratulovať, dnes je v kalendári meno William, zajtra Vilma a Amanda. Blahoželáme k meninám. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra v rovnakom čase.